Druhá základná vec. Keď už hovoríte o Hamase, o Izraeli, ja nepodlieham propagande. Ja nepodlieham videjkám, kde sú naštafirované deti s prázdnymi Porazíš teroristov a vypadni v Palestíne, v pásme Gazy. Deti hladné, nad nimi tiene skazy. Žiadna voda, pomoc minimálna. Dieťa kričí, mama, som hladná. Pozerá sa matke do očí. Praví, mami, chcem umrieť. Chcem ísť do neba, kde nás nič nebolí a svet len mlčí. So strachom zaspávajú deti, nie v bunkroch, ale pod bombami. A aha, ďalšia letí, tvár pokrytá prachom a hrozou. A niekto povie, že je to len propagandou hroznou. Milan, vraj neveríš, že hladné brúška sú pravda, neklam. Deti kráčajú kilometre po vodu, vedľa nich krátery, ticho smútok a pod zemou mŕtve celá chlad. Hanba tomu, kto hovorí, miluj blížneho, no skutkami to nerobí kresťanské hnutie. Kde je tvoja viera, keď hladné deti voláš klamármi? Hanba veľká, úprimná, bez miery. So strachom zaspávajú deti, nie v bunkroch, ale pod bombami. A aha, ďalšia letí, tvár pokrytá prachom a hrozou. A niekto povie, že je to len propagandou hroznou. Tak sa to spája. Nie deti v Gaze, nie ženy v tmách, tisíce mŕtvych, krvých dňoch strach. Milan, počúvaj plač, počúvaj výkriky. To nie je propaganda, to sú ľudské vzliky. Ak veríš, že bolesť je len lož a klam, kresťanské hnutie, kde je tvoj pán? Rota. Milan, počúvaj plač, počúvaj výkriky. To nie je propaganda, to sú ľudské vzliky. Ak veríš, že bolesť je len lož a klam, kresťanské hnutie, kde je tvoj pán?